Richard? Ahoj. Ukáž. Díky. Vítaj. Ako sa máš? Úplne na prd. O 2 týždne otváram otcovi ten butik v nákupnom centre. A včera mi volá chlapík z firmy, ktorá mi robí interiér, že nemá dosť chlapov na montáž. Ty to zvládneš. Drink na privítanie. Každopádne. Čukla som nejakého mediáka na parkovisku. To je niekto z baráku? B.A. Milan? Lepšie si už vybrať nemohla. Milan Kordiak z prvého. Patrí mu tento bar, patrí mu priestor oproti a najradšej by bol, keby mu patril celý panelák. Však toto není panelák, toto je tehlová bytovka. Ak tu chceš bývať, musíš si zvyknúť. Všetci tomu hovoria panelák. Ahoj. Ahoj, Angie, čo ty tu? Teraz mi tu pomáha. Treba vyplatiť tovar. Už idem. Nemusela si to niesť, aby som ti s tým pomohol. A vždy to povie až vtedy, keď je všetko nanosené. Počuj, ten Milan Kordiak, on je ako čo? Má veľké konta vo veľkých bankách, má frajerky s veľkými kozami, veľké auto a veľkého psa. Vieš, čo to znamená? Že má malý penis.